Poprosím hodnotenie poroty Julia a Katka. No výborne, dievčatka, mi sa to veľmi páčilo. Vy máte krásne hlasy a veľmi dobre spievate ľudovku, také naturálne. Mi sa to veľmi páči. Budete spievať ľudové piesne? Chcete? Áno? Mi sa to veľmi páčilo, super. To pripadáte, ako keby ste boli z Oravy, nie? Alebo tam tak spievali. Krásne, veľmi. Len pokračujte. Prosím na tento mikrofón. No a keď sa povie, že hlas ako zvon, tak to ste vy príkladom toho. Veľmi pekne ste to zaspievali, dievčatá. Trošku nám tam niečo aj ušol nejaký ten tónik, ale vôbec to nevadilo, pretože ste krásne krojované. Určite navštevujete aj nejaký spevácky súbor, ale no, veď to je vidno. Takže veľa šťastia, bolo to krásne. Ďakujem. A teraz zo základnej školy